Záhorácky šprinter. Pod týmto názvom sa v sobotu 30. júna uskutočnilo súťažné podujatie, ktoré v areáli svojho cvičiska pripravil klub športovej a záchranárskej kinológie Rubanice Holíč. Súperiť o pohárové ocenenia prišlo 36 psov so svojimi majiteľmi z Holíča i z okolitého regiónu i susednej Moravy. Na oficiálne otvorenie pretekov zavítali aj predstavitelia mesta Holíč. Po príhovore sa primátor ujal milej povinnosti. Vypustením jedného zo štvornohých pretekárov odštartoval prvú zo šiestich súťažných disciplín. V Holíči je táto súťaž prvýkrát. Organizuje to KŠZK Rubanice Holíč a jedná sa o závod Záhorácky šprinter, ktorý už sa nejaký ten rok robí. Prvýkrát v Holíči disciplín máme 6, ide hlavne o šprint. Disciplíny sú šprint oval fena, šprint oval pes, potom šprint rovinka šteniatka do 9 mesiacov, šprint s pneumatikou pes fena do 30 kg, šprint s pneumatikou pes fena nad 30 kg a posledná disciplína je ťahač. Hoci hlavným rozhodujúcim kritériom bola rýchlosť, podľa slov organizátorov však išlo o to, aby sa pri súťaži predovšetkým zabavil samotný psík. Merajú sa časy a najlepšie 3 časy sa odmeňujú. Pes uteká za návnadou, za strávcom. Netreba absolvovať žiadnu prípravu nejak, akože robíme tréningy pred závodom nejaké. Musí byť ten pes lovec. Ono skoro každý pes má lovecké pudy v sebe a keď ich má, tak myslím, že nemá problém na takomto preteku. Pes väčšinou vie, alebo sa mu ukáže, navnadí sa vlastne na ten strapec, aby za ním bežal. Z každej disciplíny boli na záver ocenení traja najlepší pretekári, ktorí boli v šprintoch najrýchlejší. Ich majitelia si prevzali pohárové ocenenie a pre svojich úspešných psích kamarátov vecné odmeny. Záhorácky šprinter sa v Holíči konal po prvý raz. Organizátori by však radi pripravili podobnú súťaž aj na budúci rok.